Zlatá svadba je udalosťou, ktorej oslavu dopraje osud iba nemnohým zosobášeným párom. Manželia Štefánia a František Pindových patria k tým šťastnejším, ktorí mohli osláviť toto významné jubileum. V sobotu 14. januára obradnou sieňou Mestského úradu v Holíči tak pre nich opäť zneli tóny svadobného pochodu. Presne v deň, kedy si povedali spoločné áno, si 50. výročie sobáša pripomenuli aj za účasti primátora Zdenka Čambala. Dnešný deň je slávnostný nielen pre vás, vaše rodiny a priateľov, ale naozaj aj pre celé mesto Holíč. Uvedomujem si, že stojím pred ľuďmi, ktorí svojim životom dokázali, že naozaj existujú rodinné a duchovné hodnoty, ktoré pretrvali veky. Všetci by sa mohli od vás učiť. Nielen o láske a vytrvalosti, ale najmä o súdržnosti a spolupatričnosti, o vzájomnej úcte a snahe pochopiť druhého, o schopnosti vytrvať a prekonať zdánlivo niekedy neriešiteľné otázky a prekážky. Dôstojnú atmosféru slávnostného podujatia umocnili verše, básne i hrejivé melódie. V myšlienkach oslávencov pri nich možno preleteli spomienky na roky spoločne prežité, na tri céry, ale tiež na 5 vnúčat a 2 pravnúčatá. Viete, vždy dojde zlé, aj dobré. A keď sa to zlé prekročí, tak zase dojdú tie krásne chvíle. Tak preto sme to vydržali. Ja myslím, že niekedy aj musí cúvnúť v dobrém, ale hlavne, aby si tí ľudia rozumeli aj v dobrém, aj ve zlém. Po zápise do pamätnej knihy mesta primátor odovzdal jubilujúcim manželom kyticu kvetov a osobné blahopriania. S malým darčekom a gratuláciou sa pripojila aj matrikárka Renáta Janičkovičová. Záverečný prípitok spečatil spoločné želanie v láske a porozumení ďalej kráčať životom spoločnou cestou. Ešte tých 25 rokov, aby sme mohli dojsť za 25 rokov na novo sem. To by byla tá ďalšia svadba. A zdraví, najhlavnejší, to zdraví. Tak to je všetko. Ja myslím ešte, kolik človek môže spraviť, aby spravil, či už pro nás, lebo pro druhých. A no, už v tom veku aj to zdraví, aby to fungovalo celkovo. Týmto želaniam sa pripája aj naša televízia. Manželom Pindovým prajeme ešte dlhé roky šťastného spolužitia, naplneného láskou, zdravím, šťastím a spokojnosťou.